Toto sú zábery, ktoré zachytil okolo prechádzajúci vodič. Vodičovi kamióna blikali hneď potom, ako stratil živý náklad. Ten si zjavne nevšimol, že mu z nákladného priestoru vypadli 3 bíky. Ďalšie 2 kusy mu potom vypadli o 3 kilometre ďalej v katastri susedných Ľubotíc. Ja som to ešte nezažil nikdy v živote, že by niekomu len tak vypadli nejaké bíky alebo čo. Sa čudujem, že nič sa nestalo, že nikto to nezrazil ani nič. 3 kusy dobytka vypadli na tejto frekventovanej križovatke, ktorá je frekventovanou i po zotmení a v noci. V meste s nedokončenými obchvatmi je toto hlavná medzinárodná trasa smerujúca do Poľska. Hasiči a policajti museli riadiť premávku operatívne. Zvieratá sa prechádzali po ceste nekoordinovane. Na pomoc prišli aj dobrovoľní hasiči z Ľubotíc. Kým sa dobytok podarilo zahnať, poriadne sa všetci zapotili. Pre byky na ceste musela stáť aj mestská hromadná doprava. Policajti im služobnými autami vytvorili koridor tak, aby po ich nahnaní ich nasmerovali späť do kamióna. Za neustrážený náklad dostal poľský vodič kamióna pokutu. Nepomohlo mu ani to, že sa pred nami tváril, že živý náklad stratil nejaký kolega a on ich len pomáha nakladať. To nie moje byki, ja tylko ładuję. Wszystko dyspozycje policji.